Milí televízni diváci, bratia a sestry, pánovi Ježišovi Kristovi. Slovo Božie, nad ktorým sa budeme dnešnú 17. nedeľu po Svätej Trojici zamýšľať, je napísané v liste apoštola Pavla Efeským v 4. kapitole 1. až 6. verši mene Božom. Napomínam vás teda ja, väzeň v pánovi, žite tak, ako je hodné povolania, ktorým ste boli povolaní. Vo všetkej pokore, nežnosti a trpezlivosti znášajte sa vo spolok v láske a usilujte sa zachovávať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Jedno je telo a jeden duch, ako ste aj boli povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Jeden pán, jedna viera, jeden krst. Jeden Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými a skrze všetkých a vo všetkých. Amen. Hľa, aké dobré, aké milé je to, keď bratia spolu v láske bývajú, hovorí žalmista v 133. žalme. Veru, porozumenie, dôvera, jednota, ducha, citov, láska, to všetko sú krásne a utešené cnosti. Nič nemôže byť krajšie a vzácnejšie, keď súrodenci, bratia a sestry žijú v zhode a láske. To sa nedá ničím nahradiť, ničím vyvážiť, ničím zaplatiť. K tomu vedie i Pán Ježiš Kristus svojich nasledovníkov slovami: jeden je váš majster Kristus, vy všetci ste bratia. Sú prípady a sme za ne Pánu Bohu vďační, kde veriaci ľudia žijú v porozumení, majú sa radi ako bratia a sestry. Ale to sú len malé ostrovčeky vo veľkom mori kresťanstva. Väčšina kresťanov nemiluje Pána Ježiša úprimne. Sú kresťanmi len na oko. Či sa potom môžeme diviť, že miesto dôvery, jednoty, lásky, svornosti vidíme u nich nenávisť, hľadanie svojich vecí, sebectvo a roztrieštenosť? Takto jeden druhému len škodíme a berieme mu radosť. Že je tomu tak vo svete, tomu sa nemožno diviť, lebo svet nepozná Krista a jeho prikázanie lásky. Ale medzi kresťanmi by to takto nemalo byť. Veď veriaci človek nosí meno Kristovo, ktorý je láska. Preto apoštol Pavel nás dnes napomína slovami: napomínam vás, ja, väzeň v pánu, žite tak, ako je hodné povolania, ktorým ste boli povolaní. Pavel je väzňom pre vieru v Pána Ježiša, pre vernosť k nemu, pre svedectvo pravdy evanjelia. A keď on zaprel sám seba tak, že i žalár, i putá niesol rád pre Krista, či my, ktorí žijeme na slobode, nemali by sme v sebe udusiť všetko zlo, ktoré nám prekáža žiť v láske, vo vzájomnej zhode a porozumení? Apoštol predsa žiada kresťanskú pokoru, jednotu, znášanlivosť. Ukazuje nám, v čom sú základy jednoty ľudu Božieho. V tom, že jeden je Otec a my sme jedna rodina. Jeden Pán a my sme všetci služobníci. Jeden duch, jedna viera, jeden krst a jedna nádej. Jeden je Otec a my sme jedna rodina. Žijeme v časoch, keď ani tie najúžšie zväzky spolupatričnosti, rodinnej pokrvnosti nie sú tak mocné, že by nemohli byť roztrhané. Aj keď v rodine jestvuje jednota medzi súrodencami, kým spolu žijú s rodičmi, ale keď po smrti jedného z rodičov majú niečo zdediť, znepriatelia sa, postavia sa proti sebe v zaťatosti a nenávisti. Závisť a nežičlivosť, privlastňovanie si väčších práv, väčšieho dedičstva i znepriateli až po hrob. A pritom títo ľudia sa domnievajú, že môžu spokojne predstúpiť pred súd Pána Ježiša, ktorý nás naučil modliť sa a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Nik nechce uznať svoj hriech, svoju vinu. Nik nechce vidieť brvno vo vlastnom oku, ale smietku v oku svojho brata zväčšuje na brvno. Preto to tak smutne a bolestne vyzerá v nejednej kresťanskej rodine. To preto,
že ľudia zabudli na nebeského Otca, v ktorom všetci tvoríme jednu rodinu. Sme deťmi jedného Otca, ktorého láska a milosť je rovnaká ku všetkým. Jeho ruky objímajú všetkých, jeho pravica žehná všetkých. Sme teda jedna rodina, členovia jedného domu. Prečo by sme mali ten spoločný dom, tú svätú rodinu otriasať nenávisťou a neprajnosťou? Prečo by sme mali rozbíjať jednotu rodiny Božích dietok, keď sme v nej obdržali tak mnoho milosti a požehnania? Veď žalmista hovorí, aké dobré, aké milé je, keď bratia spolu bývajú. Jednota, svornosť, láska, porozumenie, to má byť našim krédom, lebo jeden je Otec a my sme jedna rodina. Jeden je Pán a my sme služobníci. Potom pozná svet, že ste moji učeníci, keď sa budete vzájomne milovať, hovorí Pán Ježiš. Celé evanjelium nás vedie k láske a jednote. Veď ktorý pán by strpel, aby sa jeho sluhovia hádali, nenávideli a robili si krivdu? Tým by pán utrpel újmu a škodu. Taký sluho by pán prepustil zo služby. Pán Ježiš hovorí, beda tomu, z koho pochádza pohoršenie. Beda tomu, kto seje nenávisť, nesvornosť, kto trhá zväzky pokoja a jednoty. A my sme služobníci najvyššieho pána, ktorý nás nazval svojimi priateľmi. Umožnil nám život v jeho kráľovstve. Povolal nás do práce na jeho vinici. Koľká to láska a milosť pre nás, nehodných a hriešných ľudí. Kto teda žije v nepriateľstve s blížnym, nech si uvedomí, že je aj nepriateľom pána Ježiša Krista. Lebo pán Ježiš zomrel aj za môjho blížneho. A byť nepriateľom toho, ktorý nás až do smrti na kríži miloval, to je veľký hriech, hrozná vina. Jeden je náš Pán, ktorého sme povinní všetci milovať, jemu slúžiť a skrze Pána Ježiša slúžiť a milovať aj svojich blížnych. Jeden duch, jedna viera, jeden krst, jedna nádej. My sme jedno telo v Kristu, on je hlavou tohto tela. A jeho telo, teda cirkev, je tam, kde sú údy v cirkvi spojení jednou vierou v Krista. Tam vládne jeden duch. Duch lásky, znášanlivosti, svornosti a jednoty. Tento duch nerozdvojuje, ale spája v jedno. Nerúca, ale buduje. Ten duch budí a jednu nádej, že sme dedičia slávy večného života. A nádej nikdy nesklame. Nesklame nás, keď budeme myslieť na to, že jeden je krst, teda jedna zmluva, ktorej sme boli prijatí z milosti Božej za Božie deti, keď naše mená boli zapísané do knihy života. To všetko má nás spolu spájať, viazať ako bratov a sestry, ako deti jedného Otca a jedného Pána. Nech nám na cestu života znieje i napomenutie Jozefa, ktorý napomenul svojich nenávidiacich a vadiacich sa bratov slovami: nevaďte sa cestou domov. Bratia a sestry, nevaďme sa ani my na ceste pozemského života, ktorý je krátky a neraz biedny. I bez toho je cesta týmto životom trnistá a kropená slzami. Nebaďme sa, veď cez púšť sveta ideme k nebeskému Otcovi. Nehádajme sa, lebo všetci máme rovnaký cieľ, rovnaké dedičstvo, všetkých nás čaká jedna večná vlasť. Nehádajte sa medzi sebou, lebo veď dosť sa s nami háda tento svet. A keď nás svet nenávidí pre vieru v Krista, ešte aj my sa budeme medzi sebou hrísť, zožierať a vadiť. Kto nás potom zachráni pred Božím hnevom? Kto sa vadí, nenávidí, iným kazí život, berie im radosť a spôsobuje bolesť. Ten zabudol na kresťanskú vieru, na krstnú zmluvu, na lásku, na dedičstvo večného života. Tento svet, ktorý hynie v nevere, sa pýta,
Ukážte, v čom je vaše kresťanstvo. V čom ste lepší od nás. Ukážme teda, že naše kresťanstvo, náš život je v jednote ducha, v jednote srdca, života, v láske, v porozumení a v svornosti. Lebo jeden je Otec a my sme jedna rodina. Jeden je Pán a my sme Jeho služobníci. Jeden je duch, jedna viera, jeden krst a jedna nádej. Toto všetko máme zachovávať vo zväzku pokoja. Amen.